Dobre, takže ja vás vítam na dnešnom webinári, ktorý sa bude týkať projektu Skyway. Moje meno je Jozef Ileš a konkrétne so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už takmer 3 roky. A za ten celý čas fakt, že som si o tom naštudoval mnoho materiálov, veľa článkov prečítal, napozeral veľa videí, mám aj osobné skúsenosti. Hneď na úvod vám môžem povedať, že už som sa aj viezol v takýchto dopravných prostriedkoch, takže teraz celý večer sa budeme baviť nie o niečom, o nejakej vízii, ako tomu bolo pred tými 3 rokmi, ale už o skutočných veciach, ktoré v dohľadnej dobe sa idú zavádzať do reality. A je to otázka už len fakt krátkej budúcnosti. Trošku na úvod. Najprv sa pozrieme na tú aktuálnu dopravnú situáciu. Prečo vlastne tá Skyway doprava tu musí prísť? Aké výhody nám prinesie? Taktiež, aká je aktuálna situácia, čo sa týka Skyway dopravy, kde už sa riešia nejaké projekty a podobne. No a v poslednej časti, verím, že najzaujímavejšej, sa potom pozrieme aj, aká príležitosť sa nám tu ponúka. Toľko v krátkosti, poďme rovno k tej doprave ako takej. Verím, že mi mnohí dáte za pravdu, že nič také prelomové sa v doprave neudialo už veľmi dlhú dobu. Naposledy asi taká najväčšia zmena tej doprave bolo, keď sa vynašli lietadla a začalo sa lietať. Tiež ten vývoj bol postupný a najprv bolo veľmi veľa neúspechov ohľadom toho. A doteraz, napriek tomu, že sa hovorí, že letecká doprava je veľmi bezpečná a tých letov je už strašne veľa, dennodenne sú to tisícky letov, tak občas sa stane, že padne aj nejaké lietadlo alebo je nejaký iný problém, tak čo sa týka toho, tiež sú bežné meškania letov. Aj mne už sa to stalo zo párkrát. Napríklad z Indie, keď som letel naspäť do Európy, tak lietadlo meškalo vyše 5 hodín. Taktiež z Ameriky, raz čo som letel, kvôli zlému počasiu sme odleteli o 2 hodiny a ja som tým pádom nestihol ten ďalší let, ktorý som mal mať. Takže potom samozrejme, že to nepoteší človeka, že musí riešiť nejaké náhradné spojenie. Občas ho to ešte stojí aj nielen ten stratený čas, ale hockedy aj financie. Tie meškania sú bežné aj pri vlakoch alebo pri autobusoch a samozrejme aj pri tej cestnej automobilovej doprave, hlavne keď sú nejaké veľké dopravné zápchy, čo sú bežné už aj u nás. Niekedy človek to vôbec nevie odhadnúť a ešte nebodaj, keď do toho zasiahne nejaká dopravná havária, tak potom veľakrát sa stane, že človek nestihne dôležitú schôdzku alebo čokoľvek, čo má naplánované len kvôli tomu, že prosto niečo sa udeje na tej ceste. Čo sa týka toho, stále väčšie problémy sú v mestách už aj s parkovaním. No a celkovo by som povedal, že z roka na rok sa tá dopravná infraštruktúra nielen zahusťuje, ale je stále viac a viac neefektívna. Práve preto jediný priestor, ktorý ešte nemáme využitý, je tá druhá úroveň, čiže nad zemou v rôznej výške. A tento priestor chce využiť spoločnosť Skyway, ktorá prichádza s novou inovatívnou dopravou. Tak ako to vidíte na tomto obrázku, bude to v rôznej výške nad zemou, kľudne aj ponad cesty. A práve tento priestor nie je využitý a tým pádom
sa jednak nebude ďalej zahusťovať tá dopravná infraštruktúra, ale skôr sa bude odľahčovať. A práve toto je hlavný cieľ Skyway dopravy, aby všetky tie dopravné systémy, ktoré momentálne využívame, boli lepšie medzi sebou poprepájané a aby bolo aj menej aut na cestách, postupne samozrejme. No a tým pádom bude aj menej nehôd, menej meškaní a tak ďalej. Čiže určite ja verím, že v najbližších rokoch si práve táto inovatívna Skyway technológia nájde pevné miesto medzi všetkými súčasnými dopravnými systémami. A dovolím si povedať, že každým rokom bude určite silnejšie to zázemie, aj čo sa týka tej Skyway dopravy. A možno sa dočkáme, že o 10-15 rokov to bude už nosná doprava a najviac využívaná zo všetkých, ktoré potom budú v budúcnosti fungovať. Ešte, aby som spomenul jednu dôležitú vec, je to, že sa bavíme o medzinárodnom projekte, ktorý už teraz podporujú ľudia z vyše 200 krajín, aj rôzny významní, či už sú to vládni predstavitelia, arabskí šejkovia, rôzne celebrity a podobne. Takže tento projekt je stále viac a viac známy. Už aj v médiách, v rôznych podobách o tom boli či už články alebo nejaké ďalšie materiály zverejnené, prípadne nejaké krátke šoty na televíznych kanáloch alebo aj nejaké diskusie a podobne. No a najviac toho zverejneného je práve na internete. Bohužiaľ, na druhú stranu, na internete nájdete aj veľa negatívnych informácií. Nemyslím len o tomto projekte, ale celkovo v podstate dá sa povedať, že o každej firme alebo o každom projekte nájdete aj zlé veci, aj nejaké kritiky a rôzne negatíva. Ani tento projekt nie je výnimkou. Čo vám chcem poradiť, a to dnes sa nebavme len o Skyway, ale o hocičom, vždy je treba si overovať tie fakty, a hlavne ten zdroj, kto tvrdí nejakú vec, napríklad o Skyway sa hovorí, že je to podvod, pyramída a tak ďalej, rôzne takéto nezmysly a nepravdy. O tom by som vedel urobiť celý webinár, vlastne v štvrtok, minulý štvrtok som aj robil, takže koho potom budú tieto veci zaujímať, tak viete si pozrieť ten štvrtkový webinár zo záznamu, prečo je tá kritika a z čoho pramení a aké sú tie fakty a argumenty, na ktoré sa treba pozerať. Toto však nie je témou dnešného webinára. Dnes to je čisto hlavne pre nových ľudí, aby dostali tie základné informácie. Takže sa pozrieme hlavne na tie výhody, čo nám prináša táto nová doprava. A ďalšie veci s tým súvisiace. Tak poďme ďalej. Tento dopravný systém vymyslel pán Anatolij Eduardovič Junický. Práve ho pred sebou vidíte. Je to ruský vedec, vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktor strunovej technológie. On je veľmi významný človek v Rusku a celkovo na tom poli vedeckom. Napísal mnoho vedeckých prác, rôznych publikácií, článkov, aj nejaké knižky má vydané a podobne. No a čo je dôležité spomenúť pri jeho mene, že je držiteľom vyše 140 vynálezov a dokonca už vyše 77 patentov má zaregistrovaných po celom svete. Čiže fakt sa bavíme o neskutočnej kapacite, keď to tak môžem povedať. A čo je úplne najdôležitejšie povedať je to, že on túto technológiu vyvíja už vyše 40 rokov. Fakt, to je veľmi dlhý čas, dá sa povedať, že celý svoj aktívny život obetoval tomuto projektu, tejto skvelej myšlienke
Aj preto to je rozpracované do najmenších detailov. Aj preto je toľko rôznych materiálov a hlavne posledné roky, akože už je toho veľmi veľa, nie len rôzne vizualizácie, ale už aj reálne zábery. Ja vám o chvíľku dačo dám aj dole do chatu nejaké tie linky, aby ste si to potom vedeli po webinári pozrieť. Tak prvý link, čo som teraz pridal, je práve jeho osobná stránka unitsky.com. Tam si viete pozrieť, dá sa povedať, celú chronológiu tohto projektu. Je to v ruštine a v angličtine, ale funguje aj Google prekladač, takže viete si to preložiť aj do slovenčiny alebo češtiny. No a tam uvidíte, že koľko je tých informácií. Je táto stránka jeho pravidelne aktualizovaná, takmer na dennodennej báze. A fakt je tam veľmi veľa informácií dostupných pre širokú verejnosť. To sa mne osobne veľmi páči, že kto prejaví záujem o túto technológiu, o tento projekt, tak môže si týždne študovať nové a nové veci k tomu, rôzne materiály. A ja si dovolím povedať, že som si o tom načítal už veľmi veľa a popozeral, ale dokopy možno ovládam nejakých 30% celkovo tých informácií, pretože sa bavíme o veľmi širokej tematike a fakt som si istý, že o celom projekte nevie nikto úplne všetko, pretože aj pán Junický je orientovaný na tú technickú a technologickú časť, ale napríklad už nemá na starosti tú finančnú stránku, to majú zase na starosti iní ľudia a tak ďalej. Takže fakt neexistuje človek, ktorý by o tom vedel úplne všetko. Ale je to v poriadku, tu nie je ani dôležité poznať všetko do najmenších detailov. My predsa nie sme ani vedeckí, ani pracovníci, alebo nejakí stavební inžinieri. Základ je pochopiť tú podstatu, čo nám to prinesie, a aká to je revolučná doprava, a ako zmení budúcnosť doslova v tej doprave, k lepšiemu samozrejme, ako to môže aj pomôcť celkovo k záchrane planéty, a to je myslené úplne vážne, k tomu vám tiež ešte poviem viacero informácií, no a celkovo potom aj ako sa my vieme na tom spolu podieľať a mať z toho potom aj výrazný efekt, samozrejme hlavne ten finančný. Takže asi toľko k osobe pána Junického. Už len spomeniem, že samozrejme, že za svoju činnosť dostal viacero významných ocenení, certifikátov, diplomov a rôznych nejakých ďalších cien. To tiež je spomínané aj na tej jeho stránke. Poďme teraz na chvíľku k tej technickej a technologickej časti, ale ani tu nebudem rozoberať nejako dopodrobná. Pre tých z vás, ktorých bude zaujímať práve tá technická časť, tak teraz dám ďalší link dole do chatu. Je to dopravný systém Skyway 100 otázok a 100 odpovedí. Je to taká brožúrka priamo od pána Junického, samozrejme preložená do slovenčiny. Ak si kliknete na ten link, tak sa vám otvorí ten dokument, ten si potom viete aj stiahnuť. A má to 84 strán a tam je úplne do detailov rozobratá tá technologická časť. Veľmi ťažko sa to číta pre laika. Fakt je to už napísané takým odbornejším štýlom. Sú tam využité poznatky z matematiky, z fyziky, zo štatistiky a z ďalších predmetov, takže určite tí ľudia, ktorí rozumejú tým technickým veciam, tak si na tom fakt zgusnú, keď to budú čítať. Poďme aspoň k tým základom. Prečo strunová technológia? Tak úplne jednoducho, vo vnútri sú predpeté struny, to sú vlastne oceľové lana, a tým, že tam je to predpetie, že tie struny sú ako keby napnuté vo vnútri, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Čo to znamená? Tá konštrukcia je úplne jednoduchá a ľahká, aj čo sa týka výstavby. Hej, je to iba na takých pilieroch, čiže veľmi ľahké na výstavbu. Takisto je tam veľká úspora materiálu,
Čiže bavíme sa o najlacnejšej doprave. Aj veľmi rýchlo, aj čo sa týka tej výstavby. No a ďalej je to, tie struny sú zaliaté v betóne. Ten betón zase zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. To znamená, že tento dopravný systém, táto technológia je použiteľná za každého počasia. Či bude vonku plus 70 stupňov alebo minus 70 stupňov, tak nie je problém to využívať. Dokonca dá sa povedať, za každého počasia, či bude nárazový vietor až do nejakých 250 km za hodinu, alebo to dokonca odolá aj vlne tsunami do 20 metrov, prípadne aj zemetraseniu až do nejakej 8. Richterovej stupnice, kedy už všetky ostatné dopravné systémy budú vyradené. Tak fakt nevadí tomu ani poľadovica, alebo nejaká snehová kalamita, takže nie sú tu, dá sa povedať, takmer žiadne obmedzenia, čo sa týka nejakého počasia alebo nejakého podnebného pásma. Vieme to postaviť či už na púšti, kde sú extrémne horúčavy, alebo aj trebárs na Sibíri, kde sú extrémne mrazy, dokonca aj na Antarktíde by sa to dalo postaviť. Samozrejme, bude sa to stavať v tých územiach, kde je najväčší problém s dopravou a na tých územiach, kde je to územie obývané. Čiže v Antarktíde sa zatiaľ neplánuje takáto výstavba, ale na Sibíri určite bude nejaká taká trať postavená. No a aj treba v tom arabskom svete, či už na nejakých púšťach alebo polopúšťach. Ešte k tomu poviem, že tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať až extrémne vysoké rýchlosti. Napríklad pri vysokorýchlostnej doprave to bude rýchlosť 500 km za hodinu, neskôr aj viac. No a vo vývoji je aj piatý typ dopravy a to je hyperrýchlostná doprava. A tam bude rýchlosť až nejakých 1250 km za hodinu, čo je rýchlosť zvuku a takúto rýchlosť nedosahujú ani lietadla a bola by to, dá sa povedať, najrýchlejšia doprava, ktorá funguje kvázi na Zemi, len na tej druhej úrovni. Takže toľko k tým technickým veciam. Ešte spomeniem, že je tam špeciálny systém proti vykoľajeniu, takéto bočné koleso. To znamená, že nedá sa to vykoľajiť ako napríklad nejaký klasický vlak. Tá bezpečnosť fakt je na tej najvyššej možnej úrovni. No a pohon bude zabezpečovať takéto motokoleso. To vymyslel pán Junický, na to má aj patent a funguje na podobnom princípe ako dynamo. Točivým momentom si bude svojím spôsobom vyrábať aj tú elektrickú energiu potrebnú na pohyb. Plus na tú celú konštrukciu sa budú budovať aj veterné turbínky a solárne panely a tým pádom sa bude aj znásobovať výroba tej elektrickej energie. Čiže hlavný pohon bude na elektrickú energiu a aj to je jeden z dôvodov, prečo sa bavíme o tom, že je to ekologický projekt a tým, že poslednú dobu sa začína stále viac a viac prihliadať na tú ekológiu, keďže už máme dosť zničenú tú našu planétu a treba tu niečo nechať aj tým ďalším generáciám, tak aj to je jedna z príčin, prečo je o tento projekt stále väčší a väčší záujem. A ja som si istý, že aj kvôli tomu bude mať stále väčšiu a väčšiu podporu, či už od ľudí, alebo aj od rôznych firiem a možno aj od nejakých organizácií, ktorým práve tá ekológia nie je ľahostajná. No a teraz sa poďme pozrieť na tú najdôležitejšiu časť, by som povedal. A tu treba si uvedomiť jednu úplne jednoduchú vec, že Skyway nám prináša doslova revolúciu v doprave a to z jediného dôvodu. Doteraz neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by nejako komplexne zastrešovala celkovo dopravu ako takú. Sice v tej doprave pôsobia tisícky firiem,
alebo možno aj 100 tisíce firiem, či už sú to rôzne spoločnosti, ako sú letecké, železničné, autobusové, a rôzni prepravcovia, kuriérske spoločnosti a tak ďalej, ale ani jedna firma to nezastrešuje nejako komplexne. Každá jedna sa zameriava len na určitý typ dopravy alebo určitý segment, ale práve Skyway chce preraziť celkovo na tom trhu a ide riešiť Skyway 5 rôznych typov, čiže komplexne idú zastrešiť dopravu ako takú vo všeobecnosti. Prvý typ je mestská, medzimestská doprava, čiže to sa bavíme o osobnej doprave, ale hlavne v tých mestách, čiže to bude ako klasická mestská hromadná doprava, len vo vzduchu, čiže na tej druhej úrovni. Ďalší typ je nákladná doprava, potom vysokorýchlostná. Štvrtý typ je turisticko-rekreačná alebo vyhliadková. A piatý je tá hyperrýchlostná doprava, ktorú som načrtol, ale tá je ešte len vo vývoji, čiže o tom sa dnes nebudeme baviť. Je to otázka ešte určite niekoľko rokov. Čo je dôležité, tieto štyri základné typy, ktoré som vám spomenul, tak tie už sú pripravené a v najbližšej dobe sa budú realizovať. Takže poďme pekne od začiatku. Prvý typ mestská doprava a medzimestská. Toto sa bude budovať hlavne, ako som povedal, mestská hromadná doprava, čiže v mestách, doprava v mestách, či už v menších alebo vo väčších mestách. Bude to na vzdialenosť do 200 km, čiže dajú sa prepojiť aj napríklad od seba blízko vzdialené mesta. U nás by to mohli byť treba z Košice s Prešovom alebo Banská Bystrica, Zvolen a podobne. Ale zamerané to bude hlavne na vytvorenie siete tých tratí v rámci veľkých miest. Trebárs pre Bratislavu by to bolo ideálne, pretože Bratislava má stále väčší a väčší problém s tými dopravnými zápchami. Teraz ešte aj odstavili nejaké ulice, čo viem, takže ešte sa tá dopravná premávka zhoršila. Takže tak, ako je sieť električiek napríklad, či už v Bratislave alebo v Košiciach u nás na Slovensku, tak presne takto by sa dala vybudovať takáto sieť aj v rámci Skyway technológie. Len by to bolo nad zemou, čiže nie sú tam žiadne obmedzenia, žiadne semafory, žiadne nejaké rýchlostné limity alebo nejaké kruhové objazdy, nejaké ďalšie prekážky, ktoré bránia plynulosti tej doprave. A ja som niečo podobné zažil už aj na vlastnej koži, keď som bol presne pred rokom v Nemecku na výlet a boli sme v mestečku Wuppertal a tam majú takúto nadzemnú drahu a je to super pocit ísť ponad auta, ponad cestu a vidieť, že oni stoja na červenú, na semaforoch a my sme bez problémov prešli, bol tam aj šofér, aj keď v týchto dopravných prostriedkoch šofér nebude, všetko je plne automatizované, ale na tej dráhe, čo sme išli v tom Wuppertale, šofér bol, ale nemusel čakať na tej červenej a išli sme plynule a jedine to zastavovalo v staniciach, vlastne keď nastupovali a vystupovali ľudia. Čiže presne tak, ako to funguje vo Wuppertale, aj keď tam je úplne iná technológia, jedine, čo som tým chcel spomenúť, je to, že vlastne ide o to, že podobné veci už fungujú vo svete, zatiaľ len úplne v minimálnom množstve, ale práve toto je budúcnosť dopravy a tým, že je to lacné, jednak čo sa týka aj výstavby, aj prevádzky, že sa bavíme, že to je veľmi bezpečné, dá sa povedať, že to bude najlacnejšia doprava, najbezpečnejšia, najspoľahlivejšia, najrychlejšia, keď sa bavíme o doprave na Zemi. A ešte k tomu najekologickejšia, čiže s prihliadnutím na životné prostredie,
tak tieto všetky výhody neprekoná žiaden iný dopravný systém a ešte keď sa pozrieme aj na tú komplexnosť, ktorá sa tu ponúka. Čo sa týka nákladnej dopravy, takmer všetky materiály a tovary sa budú prepravovať, dokonca aj nerastné suroviny, ale aj tie materiály v rôznych skupenstvách, či sú to tuhé látky, kvapaliny, plyny, sýpké látky, fakt aj napríklad nebezpečný chemický tovar alebo nejako špeciálne upravený tovar, prípadne aj celé komplet palety alebo celé kontajnery. Napríklad konkrétne tá kontajnerová trať sa začala už budovať v Emirátoch. Ja osobne už mám kúpenú letenku do Dubaja. Jednak tam budeme mať školenie v máji. A taktiež jeden deň sa máme ísť pozrieť práve aj na to miesto, kde začala výstavba. A dokonca, čo som videl obrázky, tak sa tam stavia vodne v noci. Čiže aj v noci stavajú tie trate pri reflektoroch. A sám som zvedavý na tie skutočné zábery, keď to tam uvidím naživo, pretože vždy bude platiť, že je lepšie raz vidieť ako stokrát počuť. A aj preto chodím na rôzne takéto udalosti, keď samozrejme to je dostupné. A už teraz sa teším aj do tých Emirátov a určite potom budem o tom hovoriť nielen na takomto webinári, ale aj na ďalších, napríklad na konferenciách. Chcem napísať o tom potom aj článok, pretože aj články píšem o tejto novej inovatívnej doprave. Dobre, trošku som odbočil, poďme naspäť k tým typom dopravy. Čo sa týka tretí typ je vysokorýchlostná doprava, tam bude rýchlosť tých 500 km za hodinu. A budú sa tieto trate, či už pre vysokorýchlostnú, ale aj pre nákladnú dopravu, budovať na veľké vzdialenosti, kľudne aj 10 000 km aj viac, čiže sa prepoja aj od seba ďaleko vzdialené mesta, alebo aj jednotlivé štáty, či dokonca celé kontinenty. Dá sa takto v pohode prepojiť treba z Európa s Áziou, alebo Ázia s Afrikou. Dokonca sa to dá potiahnuť takáto trať aj cez more, hlavne tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť vybudované prístavy, tak sa potiahne takáto trať a ten tovar sa bude nakladať a vykladať priamo z lode. To bude obrovská konkurenčná výhoda oproti všetkým súčasným dopravným systémom, pretože niečo také nevie poskytnúť doteraz žiadna firma alebo žiaden nejaký dopravný systém. A to je len jedna z výhod. Tých výhod je tu oveľa, oveľa viac. Štvrtý typ je turisticko-rekreačná doprava. Tá sa bude dať vybudovať takmer kdekoľvek, či už ponad jazera, rieky, potoky, v horách, na prepojenie dvoch dediniek, alebo na rôznych vyhliadkových miestach, na obhliadky miest, v parkoch, v zoologických záhradách, aj vo veľkých komplexoch, či už rôznych firiem, alebo, ja neviem, napríklad v zábavných parkoch. Bude sa to dať aj prispôsobiť jednotlivým požiadavkám objednávateľov, respektíve investorov. Čiže fakt, tu bude toľko využití, že si ani nevieme predstaviť. A dole toto sú skutočné zábery. Už aj v tomto dopravnom prostriedku som sedel, aj keď na tom som sa ja osobne ešte neviezol, ale viacero ľudí sa už na tom viezlo, takže tieto technológie fungujú. Konkrétne tento Unibike dvojmiestný bol prvýkrát do prevádzky spustený ešte v novembri roku 2016, takže už viac ako pred 2 rokmi. A samozrejme už je aj certifikovaný. Práve ak spomínam tú certifikáciu, tak tá prebehla v Ekotechnoparku. Ten je vybudovaný v Bielorusku v mestečku Marina Gorka na rozlohe 36 hektárov. Tento ekotechnopark sa začal budovať koncom roka 2015 s tým, že sú tam postavené tri trate. Celkom naľavo je nákladná trasa, v strede je mestská trasa a celkom napravo je vysokorýchlostná. Tá vysokorýchlostná je jediná, ktorá nie je dokončená a s najväčšou pravdepodobnosťou sa ani nebude už dokončievať,
pretože tým, že sa dohodli veci v Emirátoch a tam začala výstavba hlavne tej vysokorýchlostnej trate, popri tej nákladnej kontajnerovej, tak vysokorýchlostná trať sa vybuduje kompletne v Emirátoch. Tam sa teraz buduje 25-kilometrový úsek. Potom, keď sa postaví, čo by malo byť ešte v priebehu tohto roka, sám som zvedavý, ako rýchlo pokračuje tá výstavba. Takže o mesiac a pol to uvidím aj na vlastné oči. No a keď sa postaví a dokončí ten 25-kilometrový úsek, potom prebehne testovanie a tie všetky skúšky, už samozrejme v ich podmienkach, tých tropických, kde je vyššia prašnosť a ďalšie extrémne horúčavy a ďalšie nejaké špecifika daného územia a podnebia. Tak následne sa ten úsek má predĺžiť na 60 kilometrov, neskôr možno aj viac a už sa bude používať normálne v ostrej prevádzke, čiže sa na tom budú prepravovať ľudia. Toľko k tým Emirátom zatiaľ. Ešte spomeniem, že ten Ekotechnopark slúži ako také vývojové testovacie, predvádzacie a certifikačné stredisko, čiže dá sa povedať, kľúčový ohľadom takmer všetkého. Tu prebieha najviac tých udalostí, či už rôzne testovania, alebo aj rôzne delegácie z jednotlivých krajín sa idú pozrieť, ako to funguje. Tam sa dá aj na tom previesť. Ako som povedal, ja osobne som sa na tom už viezol dokonca dvakrát. Prvýkrát v máji minulého roka a potom ešte aj v auguste. O tom si ešte niečo trošku povieme. Tu ešte zo pár obrázkov, ako prebiehal vývoj v čase. Čiže, ako som povedal, už v novembri 2016 bol nasadený ten dvojmiestný unibike, potom v máji 2017 bol prvýkrát spustený tento 14-miestný unibus, ktorý sa bude používať na mestskú dopravu. No a postupne prišli ďalšie dopravné prostriedky. Teraz už je celkovo okolo 9 dopravných prostriedkov. Väčšina z nich je už aj certifikovaných. Čaká sa ešte za certifikáciou tohto výnimočného dopravného prostriedku. Je to vysokorýchlostný unibus. Dá sa povedať, že asi taký top produkt. On bol prvýkrát vystavený verejnosti na medzinárodnej výstave InnoTrans minulého roku v septembri v Berlíne. Je to najvýznamnejšia výstava okoľajových systémov na svete. Koná sa každé 2 roky v Berlíne. Skyway sa už zúčastnil druhýkrát. Prvýkrát to bolo v roku 2016, tam vtedy predstavil ten 14-miestný unibus a dvojmiestný unibike. No a teraz ohromili celý svet práve týmto novým luxusným vysokorýchlostným modelom. Má to také vychytávky, ako je napríklad masáž sedadla, vyhrievanie, je v tom internet, webkamera, obrazovka, kde si človek vie pustiť film, hudbu a tak ďalej. Všetky tie najnovšie vychytávky, aké si viete predstaviť, či už sú to rôzne kamerové systémy, radary, senzory a tak ďalej, tak sú tu použité. Takže fakt nikto niečo podobné tam nemal. Boli tam nové typy vlakov, nové typy autobusov, ale tam sú nepatrné zmeny. Ale toto je, dá sa povedať, úplne niečo nové, doslova nový dopravný prostriedok. A vyzeralo to skoro ako taká vesmírna raketa a dokonca bol aj článok v médiách, že Bielorusi priviezli do Berlína raketu, tak fakt, že aj toto pomohlo spropagovať tento projekt a urobiť takú osvetu. Samozrejme, firma si aj buduje image, takže teraz už nie je neznáma na poli na tom dopravnom trhu. No a ja som o tom presvedčený, že o niekoľko rokov bude patriť medzi najvýznamnejšie a najúspešnejšie firmy nielen v tej doprave, ale možno aj celkovo vo všeobecnosti. Na tom Inotrance bol ešte vystavený aj takýto trojsekciový unikár, ten sa bude využívať na mestskú dopravu.
Konkrétne je toto model pre 18 ľudí, do každej sekcie vojde presne 6 ľudí a sú tam miesta len na sedenie. Ďalšou významnou udalosťou minulého roka bol Ecofest, už poradí tretí ročník. Tento posledný ročník bol najvýznamnejší práve tým, že väčšina, respektíve mnoho ľudí, vyše 2000 ľudí z počtu 5000, ktorí tam boli z celého sveta, tak dostali možnosť sa na tom previesť a získať tak osobnú skúsenosť. Práve tá vlastná skúsenosť je nenahraditeľná. To je ešte lepšie ako vidieť, ako sa hovorí, lebo tá vlastná skúsenosť je to najviac, čo človek môže získať. A mne sa páčili reakcie tých ľudí, bola tam veľmi príjemná atmosféra. Takže každý si to užíval a dá sa povedať svojím spôsobom aj píšeme históriu tohto projektu, pretože ešte len malá vzorka ľudí dostala tú možnosť sa na tom previesť a o pár rokov si už možno na to ani nespomenieme, keď už to bude bežná súčasť života mnohých ľudí, samozrejme v tých krajinách, kde sa tie trate vybudujú medzi prvými. Ja osobne som sa viezol na tomto 48 miestnom minibuse. Tá cesta bola veľmi plynulá, tichá, ako fakt príjemná, takže viem si predstaviť, že ľudia takto budú cestovať pravidelne, či už do práce, alebo za rodinou, za výletmi a podobne. Či to bude postavené u nás na Slovensku, to je samozrejme ešte otázne, na to sa ma bežne ľudia pýtajú. Bohužiaľ na to nedokážem odpovedať, pretože nezávisí to odo mňa. Samozrejme o tom rozhodujú čelní predstavitelia štátu. Sami dobre vieme, aká je tu situácia, že väčšina vecí ku nám príde až medzi poslednými. Sám som zvedavý, ako to bude v tomto projekte. Ja dúfam, že to tu budeme mať v priebehu pár rokov, ale určite to zaručiť neviem a budem to aj ja sledovať. A ak bude v mojich silách to nejako presadiť alebo aspoň robiť nejak osvetu, možno aj na tých najvyšších miest, tak samozrejme, že sa na to podujmem. Na tom Ecofeste sme mohli vidieť napríklad aj takýto dron, ktorý bude pomáhať pri výstavbe. Je to svetový unikát, hlavne parametrami. Dolet má okolo 3,5 hodiny a nosnosť takmer 1,5 tony. Takéto parametre doteraz nemal žiaden dron. Je to prerobený vrtuľník ruský K-26. Ale nebude tam sedieť žiaden pilot, je to ovládané normálne ovládačom, čiže fakt to pomôže vo veľa veciach. Je o to záujem už aj od rôznych firiem, takže takéto drony sa budú aj predávať. Čiže aj v tomto má Skyway, by som povedal, veľké pole pôsobnosti. A momentálne zatiaľ nie je konkurencia, lebo nikto také niečo nevyrobil. Bol tam ďalší dopravný prostriedok, ktorý sme videli všetci prvýkrát. To je takýto Univind. Tiež pre dvoch ľudí, ale tu ľudia sedia oproti sebe a je to ešte menší model ako ten dvojmiestný Unibike. Čiže napríklad konkrétne Švajčiari chcú takéto modely využiť vo švajčiarskom lyžiarskom stredisku San Bernardino v Alpách a majú tam teraz starú lanovku a chcú ju nahradiť takýmto novým systémom. Ten projekt už je podpísaný, stále sa tam vybavujú rôzne povolenia a papierovačky. Aj Švajčiarsko tým, že patrí do Európy, tak tú byrokraciu v Európe máme, by som povedal, jedinečnú. V úvodzovkách a treba fakt veľmi veľa papierov doriešiť, aby sa niečo také mohlo vôbec začať stavať. Ešte čo chcem povedať je, že som veľmi rád, že osobne poznám tých najdôležitejších ľudí z tohto projektu. S viacerými sa pravidelne stretávam. Dokonca som mal tú čest sa trikrát osobne stretnúť aj s pánom Junickým, ktorý je vlastne zakladateľ toho celého a tvorca
tej kostry celého projektu. Napriek tomu poviem, že už teraz firma Skyway zamestnáva vyše 800 ľudí, čiže už to nie je nejaká maličká firmička a ten projekt je úplne inde, ako bol treba pred 15 rokmi, kedy pán Junický spolupracoval ešte len so zopár ľuďmi a teraz už sú to stovky ľudí, konkrétne vyše 800 a fakt, že už na tom pracuje, dá sa povedať, špičkový tím, rôzni konštruktéri, inžinieri, technici, ITčkári a tak ďalej a stále sa robí nábor ďalších a ďalších ľudí. Takisto stále sa hľadá cesta spolupráce s rôznymi firmami. Už teraz sa spolupracuje s vyše 20 firmami a aj tu tá spolupráca bude stále sa rozširovať a napredovať. Čo sa týka ďalšej konkurenčnej výhody, tak to je to, že na každú koľajnicu vieme naraz nainštalovať akékoľvek dva systémy, pretože sa používa závesný systém a návesný. Napríklad tu vidíte zo spodu tú mestskú dopravu, v pozadí zo spodu je nákladná doprava, z vrchu je tá vysokorýchlostná, ale treba taká nákladná kontajnerová môže byť z oboch strán, niekde bude z vrchu, niekde bude zo spodu. A na každú kolejnicu vieme nainštalovať akýkoľvek z tých štyroch typov. Samozrejme, že to pôjde oboma smermi, niekde bude stačiť len jedna trať, niekde budú dve, možno aj tri trate vedľa seba, podľa toho, kde konkrétne sa to bude stavať. Čo chcem ešte povedať, že sú rôzne tie nadzemné dráhy a tak ďalej, ale žiaden systém dopravný doteraz, čo funguje nejaký, tak to nemá takto spravené, že z oboch strán je to využité. Bude to len z vrchu, alebo je len zo spodu. Čiže toto bude veľkou konkurenčnou výhodou a samozrejme tiež úspora nákladov. Čo sa týka ďalších výhod, tak to, že sa to dá postaviť na púšti, som už spomenul. S tým je spojené dokonca aj to, že nie je potrebné ani budovať inžinierske siete. Všetko je zabudované priamo v tej koľajnici. Aj preto to upútalo celý ten arabský svet. To sú všetky tie krajiny okolo Perského zálivu. V krátkosti, pod skratkou GCC, ako je Kuwait, Katar, Oman, Bahrajn, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Hlavne dva posledné menované štáty majú eminentný záujem o túto dopravu. Najviac toho je pripravené v tých emirátoch. Tam už sú aj podpísané rôzne dohody a zmluvy. No a ak tam úspešne dopadne certifikácia ešte v priebehu tohto roka, tak sa ide v podstate celá krajina, komplet Emiráty budovať týmto novým dopravným systémom. Dokonca vo februári bol vládny summit v Dubaji a bolo už schválené, že 19% zo štátneho rozpočtu dávajú na inováciu dopravy a jedným z projektov bude aj Skyway. Tam je to teraz veľmi medializované, čo je pre nás super, pretože nám robia reklamu do celého sveta a ja som si istý, ja som presvedčený o tom, že vďaka Emirátom ten záujem sa bude neustále zvyšovať aj z ďalších krajín. Ten záujem samozrejme je veľký už teraz, už je celkovo vyše 200 rôznych projektov po celom svete rozpracovaných, ale ten hlavný záujem podľa mňa ešte len príde, keď už to bude niekde reálne postavené a všetci to uvidia, že to funguje a pôjdu sa na tom aj osobne previesť, tak potom som si takmer istý, že sa krajiny alebo rôzni tí vládni predstavitelia budú predbiehať, že kto bude chcieť skôr takúto trať stavať. To, že Skyway technológia je priateľská k životnému prostrediu, som už tiež spomenul. Dokladá to aj tento obrázok. Ako náhle si odmyslíme celú tú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Aj vďaka tomu je možné postaviť tento dopravný systém Skyway dokonca aj v chránených územiach, kde je samozrejme zakázaná každá iná dopravná technológia.
No a dôsledky toho plošného zavedenia sa dajú rozdeliť do dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne a ekologické. Čo sa týka sociálnych, tak samozrejme, že tým, že je to nová vec, tak celkovo to podporí ekonomiku tej danej krajiny. Jednak sa zvýši zamestnanosť, vďaka tomu sa aj zvýšia príjmy do štátneho rozpočtu, ale určite aj pre nás občanov to bude mať veľký osoh, pretože sa aj zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. No a v konečnom dôsledku získame aj ten čas, pretože ak sa budeme rýchlejšie prepravovať napríklad do práce alebo za rôznymi inými účelmi, tak to je jedna z mála veličín, ktorú nejako inak si nevieme zadovážiť, lebo ani hodina naviac sa nedá dokúpiť. Ale ak sa prepravíme namiesto 2 hodín o hodinu rýchlejšie, tak tá hodina bude ušetrená a vieme ju využiť nejako úplne inak. Čo sa týka tej ekológie, tak nebudú tu žiadne výfukové plyny alebo nejaké posypové soli alebo nejaké poškodené pneumatiky a tak ďalej, ďalšie negatívne vplyvy, ktoré nám veľmi znečisťujú životné prostredie. A tiež dôležitý fakt, že nejako nebudeme ani zasahovať do teritória zvierat, čiže tie všetky živočíchy, ktoré spolu s nami žijú na tejto planete, sa budú môcť voľne pohybovať, a to je tiež veľmi, veľmi dôležitý fakt. Čo sa týka bezpečnosti, bavíme sa o najbezpečnejšej doprave, aká kedy bola vymyslená. Dokonca to bolo cez rôzne ukazovatele porovnávané s automobilovou dopravou a tá bezpečnosť tu bude až 10 000-krát bezpečnejšia. Už len tým, že to bude na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne, a aj vďaka tomu špeciálnemu systému protivykoľajeniu, tak to tiež zvýši bezpečnosť minimálne 10-násobne. A sú tam 3 dôležité dôvody, prečo nebude dochádzať k nehodám, a bavíme sa fakt o nulovej nehodovosti. A to je to, že nehrozí žiadna zrážka s nejakým iným dopravným prostriedkom, pretože väčšina chodí po zemi a lietadla sú moc vysoko. Taktiež sú vylúčené akékoľvek zrážky s chodcami alebo aj so zvieratami. Chodci a aj zvieratá chodia po zemi. Výnimkou sú asi vtáky, ale budú tam aj rôzne rušičky, čiže nehrozí, že by ten vták nabúral do toho a podobne. Ďalší z faktov je, že napríklad v tej doprave až okolo 1,5 milióna ľudí ročne zomrie na cestách pri rôznych dopravných nehodách, a vyše 50 miliónov dokopy má rôzne trvalé následky kvôli všelijakým dopravným nešťastiam celkovo. A to sú obrovské čísla, veľmi negatívne samozrejme. A aj toto je jeden z hlavných cieľov spoločnosti Skyway, začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. A keby sa neskôr v budúcnosti podarilo zachrániť, ja neviem, 100, 200, možno 300 000 ľudí ročne, tak by to boli nádherné čísla, a určite ten ľudský život je ten najcennejší a vždy sa robí všetko aj pri rôznych záchranných akciách, aby sa hoci len jeden ten ľudský život zachránil. A to je jedna z mála výnimiek, kedy sa vtedy vôbec nepozerá ani na náklady a peniaze vtedy nehrajú žiadnu rolu. Teraz už prichádzame k jednotlivým projektom. Čo sa týka toho, naľavo vidíte zhrnuté všetky výhody, ktoré nám prináša dopravný systém Skyway. Bude sa to týkať všetkých adresných projektov v tých jednotlivých krajinách, kde sa to bude stavať. Nízke náklady na výstavbu a na prevádzku som spomínal, aj tú plnú automatizáciu, vysokú rýchlosť taktiež, žiadne negatívne vplyvy na človeka, ale dôležitý je aj ten posledný bod, rýchla návratnosť investície. Bolo prepočítané, že návratnosť pri mestskej doprave bude zhruba nejaké 3 roky a pri tej vysokorýchlostnej to bude okolo tých 7 rokov.
To sú veľmi dobré doby návratnosti v porovnaní treba s výstavbou diaľnic, železníc alebo metra, kde sa bavíme o dobách návratnosti 15, 20, 30, niekedy aj viac rokov. A mnohé krajiny si to práve z tohto dôvodu nemôžu dovoliť, že je to finančne náročné a veľmi dlhý čas by čakali za tou návratnosťou. A aj preto je tá doprava v takom dezolátnom stave, akom je, a z roka na rok sa to dokonca zhoršuje. Takže asi toľko k tomu. Čo sa týka líniového mestečka v Abu Dhabi, tak to je jeden z projektov, ktorý už je pripravený. Kompletne by sa mal vybudovať do roku 2030. Majú tam takýto pušný ostrov. Ten sa dá celý zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém s tým, že čo sa týka toho, tak tie budovy budú zároveň prestupné stanice a polifunkčné budovy. V tom sa bude aj bývať, takže bude to spojené aj s developerskými projektami a to bude tiež ďalší príjem pre firmu. Takýchto líniových mestečiek bude vznikať samozrejme podstatne viac po celom svete. Aj v Indii je naplánovaná takáto výstavba a určite sa pridajú aj ďalšie krajiny. Toto sú fotky, ako budú vyzerať tie líniové mestečka, respektíve smart cities alebo inteligentné mesta, kde bude prevládať zeleň, príroda a určite aj taký lepší, zdravší a čistejší svet, hlavne pre tie ďalšie generácie. Takže teraz na nás záleží, že či budeme chcieť túto dopravu, ktorá súvisí aj s týmito líniovými mestečkami, alebo ešte budú tu rôzne bloky a bude sa stále preferovať tá automobilová doprava a železničná, autobusová a ďalšie kamionová, ktoré nám znečisťujú to životné prostredie. A aj preto už sú rôzne choroby, ktoré tu pred desiatkami rokov vôbec neboli. Čo sa týka ďalších projektov, tak tu zase máme projekt napríklad na Petrohrad, kde sa plánuje vybudovať trať priamo z letiska do centra mesta až na zastávku metra. Tu zase vidno tú nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Nie je vôbec pravda, že Skyway chce zničiť všetky súčasné dopravné technológie, aby bol jediný do budúcna. Práve že on chce odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru a vybudovať tú prepojenosť medzi súčasnými dopravnými systémami. Veď preprava metrom je zaujímavá a je aj relatívne rýchla a tak ďalej, má rôzne výhody, ale napríklad na Slovensku metro vybudované nemáme a aj v ďalších krajinách mnohých chýba. Prípadne to metro je len v hlavných mestách alebo v nie veľa mestách v jednotlivých krajinách. Čiže ale a tam, kde je vybudované, tak sa to dá takto pekne poprepájať. Čo sa týka Austrálie, tam dokonca už vznikla aj dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia. Jej riaditeľom je tento pán Rod Hook. Je to bývalý minister dopravy Južnej Austrálie a veľký nadšenec a podporovateľ tejto strunovej technológie. Aj s ním som sa osobne stretol ešte v roku 2016 na tom prvom inotrance, kde sa Skyway objavil. Takže veľmi príjemný pán a ja som rád, že práve on zastrešuje tú Austráliu, on je tam najdôležitejší človek. Dokonca je majiteľom veľkej stavebnej spoločnosti Rod Hook and Associates a tým pádom sa bude aj priamo spolupodieľať na výstavbe v tej Austrálii. Ešte spomeniem aspoň zo pár krajín, ktoré už prejavili záujem. Samozrejme najväčší je práve z tých Emirátov, ako som spomenul, a celkovo ten arabský svet má veľký záujem. Z Afriky je to Nigéria, pobrežie Slonoviny, Kenia, potom záujem má USA, Kanada, Švajčiarsko, Bielorusko, Rusko, Mongolsko, Filipíny, Japonsko, India, Indonézia,
Z Južnej Ameriky. Argentína, Brazília, Peru, Chile, Uruguay. Fakt, ako skoro všetky krajiny už prejavili záujem, či väčší alebo menší, ale určite tá najdôležitejšia fáza prichádza až teraz, keď už sa postaví a dokončí prvý projekt, tak potom sa rozbehnú tie projekty, konkrétne tie cielené adresné projekty vo veľkom postupne v jednotlivých krajinách. Čo sa týka nejakých dôležitých dokumentov, tak prvý dôležitý dokument dostala spoločnosť 11. februára roku 2016, kedy konečne samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Čiže pán Junický sa po 39 rokoch dočkal uznania, kedy fakt, že aj rôzne prekážky musel prekonať, ale bavíme sa o inovatívnej doprave, ktorá má prvky až takej revolučnej alebo prelomovej dopravy. Spoločnosť získala viacero významných certifikátov, či už je to ISO 9001, 14001 a ďalšie. A tie veľmi významné sú aj certifikáty za jednotlivé dopravné prostriedky a prvé dva certifikované dopravné prostriedky boli práve ten dvojmiestny unibus a 14-miestny dvojmiestny unibike a 14-miestny unibus a stalo sa tak 15. decembra roku 2017. No doteraz som sa snažil celý tento projekt predstaviť z hľadiska toho, čo nám to prinesie ako cestujúcim, ako zákazníkom, aké všetky výhody. No a teraz sa pozrieme aj na tú poslednú a verím, že najzaujímavejšiu časť. Takže ideme do finále, ako sa hovorí. Pretože my všetci, keď vidíme v tom zmysel, keď vidíme v tom potenciál a keď chceme prispieť k tomu zlepšeniu tej celkovej dopravnej situácii a aj k záchrane planéty, tak by nám to nemalo byť ľahostajné. Na druhej strane vieme to finančne podporiť a vďaka tomu potom samozrejme dostávať peniaze späť v nemalých sumách, pretože takáto príležitosť prichádza možno raz za život a tým, že je to spravené cez crowd investing, čo je kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie, tak ktokoľvek z bežných ľudí alebo podnikateľov či firiem sa môže zapojiť a môže zainvestovať svoje finančné prostriedky a zakúpiť si podiely tejto spoločnosti. S tým, že kupujú sa priamo spoločnosti, priamo podiely spoločnosti Skyway. Čo sa týka toho, je tam priamo majetková účasť, čiže my všetci sme, dá sa povedať, spolupodielníci alebo spoluvlastníci tejto technológie. Momentálne sme v polovici 13. etapy. Celkovo je 15 etap, stále to je ešte startupová fáza, čiže tá počiatočná fáza pred tým vstupom na ten hlavný trh. Čo sa týka toho, tak sú tam teraz výrazné zľavy, to sú tie koeficienty alebo diskonty a predávajú sa rôzne balíčky podielov. Tu pred sebou vidíte špeciálne ponuky, kde sa napríklad investuje 3x po 1000 dolárov alebo 2x 300 dolárov. No a potom sú dva hlavné spôsoby, ako sa človek môže zapojiť, či už sú to splátkové programy alebo jednorazové. Pred sebou teraz máte zobrazené splátkové programy. Je tu 8 takýchto balíčkov. Sú 4 základné a potom 4 také už pre väčších investorov. Tie základné sú dostupné úplne pre všetkých, pretože tu investícia začína od sumy 25 dolárov mesačne, čo je úplne to minimum, alebo potom 50 dolárov, 100 alebo 200 dolárov mesačne. Pre tých väčších investorov je to 500, 1000, 2500 alebo aj 5000 dolárov mesačne. Najväčšia výhoda tých splátkových programov je práve v tom, že netreba dať celú investíciu naraz, ale že sa to spláca v mesačných splátkach.
priblížim tento 200-dolárový balíček, ktorý je veľmi dobrý na začiatok. Takže celkovo všetky tieto balíčky sa splácajú 10 mesiacov. Takže keď sa dáva po 200 dolárov každý mesiac, celková investícia je potom 2000 dolárov. Ako náhle to je splatené, tak investor získava 78 tisíc podielov. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolára. Samozrejme, reálna hodnota taká ešte nie je. To by mala byť vstupná cena, keď sa pôjde na burzu. Kedy to bude, tiež ešte nie je známe. Odhadom by to malo byť o niekoľko rokov. Avšak, čo treba tu spomenúť, je to, že firma sa zavezuje vyplácať dividendy všetkým svojim investorom, ako náhle začne reálne zarábať a dosahovať zisky. A tie výplata tých dividend nejako nepodlieha tomu vstupu na burzu, čo si veľa ľudí zamieňa a myslí si, že najprv musíme vstúpiť na burzu a až tak budú vyplácané dividendy. Nie je to tak, dividendy budú vyplácané vtedy, keď bude firma dosahovať zisk. Toto je zakotvené aj v zmluve, ktorú každý podpisuje. Ešte spomeniem, že je tu diskont 39, alebo ak sa platí dvojitá splátka na začiatku, čiže prvý mesiac by sa zaplatilo 400 dolárov na miesto 200, tým pádom sa to o mesiac platí skôr, tak investor získa naviac bonus 2000 podielov, dokopy by mal tým pádom 80 tisíc podielov a ten diskont by nebol 39, ale presne 40, čo vyjadruje ten diskont koeficient alebo po slovensky zľava. Tak jednoducho povedané, koľkokrát lacnejšie kupujem ten jeden podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže máme 40-násobnú zľavu. Nie 40%, ale 40-násobok. To je vlastne 4000%. To si myslím, že je zaujímavý biznis a investovať niekde postupne 2000 dolárov a mať z toho minimálne potom 80 tisíc dolárovú hodnotu a neskôr aj viac a hlavne poberať tie dividendy, ktoré budú potom každým rokom rásť. Verím, že to je všetko jasné. Ak náhodou nie, tak na konci bude priestor pre otázky. To už je o pár minútiek. Ešte poďme sa pozrieť na tie jednorázové investície. Tie sú určené hlavne pre veľkých investorov, kde to začína od sumy 25 tisíc dolárov, 50, 100 alebo 150 tisíc dolárov. Samozrejme, že platí čím vyššia investícia, tým vyššia zľava. Ale je tam aj taká tabuľka, ktorá je dostupná, dá sa povedať, pre všetkých. A tam sú investície od 15 dolárov. Zaujímavé sú napríklad, ja neviem, 350, 500, 1000, 2500 a podobne. Čiže každý si tu vie vybrať podľa toho, koľko je ochotný a schopný do tohto investovať. Všetko je tu na dobrovoľnej báze, nikto nikoho do ničoho nenúti. Každý sa sám rozhodne, či v tom vidí zmysel a potenciál a či sa chce na tom spolu podieľať. Ešte poďme k nejakým číslam, o nejaké tie garancie a istoty, tak celkovo to duševné vlastníctvo, v podstate to je vyjadrená celá tá technológia, celé know-how, všetky patenty a všetko, čo vymyslel pán Junický so svojím tímom, tak to bolo ohodnotené v roku 2013 na sumu 400,8 miliardy dolárov, na to sú presne aj certifikáty. No a presne toľko je aj podielov, čiže preto je jeden podiel 1 dolár, nominálna hodnota samozrejme. Všetko je právne podchytené a legislatívne v troch zmluvách, čiže všetko je legálne. Sú tu tri dôležité zmluvy, klientská, konvertibilná a investičné memorandum. Spomeniem z toho len, že sa investuje priamo do holdingu, čo je skupina spoločnosti a každý investor, ako náhle má splatený ten balík, tak je následne zapísaný do registra všetkých investorov. Ten zoznam nie je verejný, je tam ochrana investora, ale samozrejme, že je v súlade s britským právom. Ku dnešnému dňu už je vyše 400 tisíc investorov z vyše 200 krajín, a tento počet každým dňom rastie. Takže záleží len na vás, či sa chcete pripojiť, pretože
Takéto podobné príležitosti, aj keď v inom svetle tu už boli, väčšinou neboli dostupné širokej verejnosti, ale každý pozná v súčasnosti firmy, ako sú Google, Apple, Microsoft alebo treba z Facebook, ktorý tu nie je zobrazený. Tieto všetky firmy sú teraz najúspešnejšie na trhu vo svojich odvetviach a aj celkovo. A tiež raz začínali, tiež raz mali tú startup fázu, keď človek sa dostal k investícii a mohol si zakúpiť tie podiely, respektíve akcie daných spoločností, tak by bol teraz viac než vysmiatý. Napríklad firma Apple vznikla v roku 1976 a mala troch zakladateľov. Jedným z nich bol Ron Wayne, ktorý po 2 týždňoch odpredal svoj 10% podiel za $800 vtedajších. Avšak keby si ten podiel držal až doteraz, tak ten podiel má v súčasnosti hodnotu až okolo 55 miliard dolárov. Takže asi to nebolo úplne najrozumnejšie rozhodnutie a najšťastnejšie v jeho živote. Ale ľudia robia rôzne rozhodnutia, aj viac, aj menej vydarené. Tak aj teraz záleží len na vás, ako sa rozhodnete. Ak vás tento projekt zaujal, tak určite kontaktujte čo najskôr ľudí, ktorí vás pozvali na tento dnešný webinár. Z mojej strany je to všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. Verím, že to bolo zaujímavé a hlavne, že vám to prinieslo nejaké hodnotné informácie, ktoré verím, že využijete vo svoj prospech. Tak prajem len tie správne rozhodnutia. No a ak nie sú otázky, tak by som ukončil tento dnešný webinár. Tak pozerám, že otázky nie sú. Moment. Kde bude nahratý, tak tieto webináre sú na YouTube kanále, čiže tam je sumár všetkých webinárov. Ak chcete, viem vám tu teraz dať link. Tento link. Na tomto linku, tento link, keď si teraz otvoríte, tak tam máte záznamy všetkých webinárov a aj tento webinár tam bude zverejnený o niekoľko dní, takže odtiaľ si ho potom viete pozrieť, prípadne ho viete aj hoci komu následne poslať, či už mailom, alebo cez Facebook, alebo cez nejaké iné aplikácie. Dobre, takže verím, že to je všetko, takže ešte raz ďakujem za pozornosť. Prajem všetkým krásny zvyšok dnešného večera a možno sa s niektorými vidíme aj budúcu stredu. Tak, majte sa.